Pri príležitosti Svetového dňa obličiek organizuje naše dializačné stredisko v Rakuňa v spolupráci s Escolab Akadémiou, Akadémiu pre pacientov a pre ich príbuzných. Pacient by sa mal aktívne spolupodieľať na liečbe. Už nefunguje to, ako bolo niekedy, že vlastne lekár alebo sestra povie pacientovi sprav to alebo to. A práve táto akadémia vzdelávania nám pomáha v tom, že ten pacient, tým, že my ho edukujeme, naučíme ho to, čo má robiť, zároveň nám vie pomôcť takisto, pretože len správne edukovaný pacient sa vie spolupodieľať spolu na svojej liečbe. Výskyt srdcovo-cievnych ochorení je u vás, u dializovaných pacientov, naozaj veľmi vysoký. Máme tie témy spracované vo forme obrázkov, takže si myslím, že v tejto podobe naši pacienti tú problematiku lepšie pochopia a aj si lepšie zapamätajú to, čo je pre nich dôležité. Na dialýzu chodím vlastne 3 roky, ale v podstate týždenne 3-krát. Zo začiatku to bolo trochu problematické, lebo to je čosi nové, s čím sa človek nestretne a potom neskôr je to tak, že zvykáte si, no ale našťastie sme mali dobré sestričky. Ten pacient sa nás po prezentácii alebo aj v priebehu prezentácie môže kľudne pýtať a my máme čas odpovedať mu na tie otázky. A oni, keď sú v skupinke, tak vlastne ich napadnú aj také otázky, ktoré by ich pri individuálnej edukácii nenapadli. Zvykneme pozývať aj príbuzných pacientov, takže veľmi dobré, keď napríklad aj ten príbuzný pacienta vie rozoznať včas, že má ten pacient nejakú závažnú akutnú situáciu, napríklad porážku alebo infarkt myokardu. Každá jedna nová vec, ktorú sa človek dozvie, je len prínosom pre mňa, pre ostatných. Môžeme sa navzájom porozprávať s ďalšími spolupacientami. Tam dozviete, že čo musíte robiť, čo by ste mali robiť, ako sa stravovať napríklad. Tie konzultácie a sústredenia a stretnutia ma ukľudňujú, samozrejme ukľudňujú. A som si istejšia aj v tých postupoch, ktoré mám. Na tej sále nám už príde pacient, ktorý vie, ako sa má stravovať, vie, ako má správne užívať lieky, pozná svoju pohybovú aktivitu, vie, ako má pristupovať celkovo k liečbe. Každý postrehne tú svoju chorobu z iného uhla pohľadu. Čiže každá jedna informácia, ktorá sa preberie a upresní lekárom, ktorý je prítomný, alebo sestričkou, vám dá jasnejšiu. A keď dvaja povedia to isté, tak je to ako berná minca. Keď si prečítate, tak sa prečítate, ale proste ten osobný kontakt, osobný styk je predsa len najviac asi. Máme takú skúsenosť, že je to vidno napríklad na tých laboratórnych výsledkoch, že potom seminári majú pacienti chvíľu tie hodnoty, napríklad drástika, fosforu lepšie. Bohužiaľ, ale ten efekt nepretrváva veľmi dlho, preto aj tieto semináre opakujeme. Bol som párkrát v nemocniciach, ale nikde som nezažil takýto prístup, jak je tu. Možno keby to tu nebolo takto, už by som tu asi nebol.